Ďakujem. Opatrne, pán. Hej, to čo má znamenáť? Viete, skloníš turistý z Mojsero? Dostane aj tak pohove a krvavý. Počal otvár? Nunčaky to ako vážne? Čiže 80. roky už skončili. Viete čo, dobre, ale tuto riaditeľa z toho vynechajte, jasné? Ale to nemyslíš vám? Nie, nie, to je v pohode. Nič som neurobil, ale ak vám to urobí radosť, nech sa páči, ja si to s vami pokojne rozdám. Hej, to čo robíte? Veď on s Danicou nič nemal. Prestaňte, dobre? Lea, nemiešaj sa do toho, zmizni, počuješ? Choď preč! Nie! Oco! Oco, prestaň! On nič neurobil! Poďme preč, Lea. Bože, čo sa mu niečo stane? Miro, zavolajte záchranku! Miro, prosím, ľúbim ťa. Ľúbim ťa, Mirku. Čo sa stalo?